Lietanie pre mňa znamená slobodu. Je to definitívne ultimátny pocit slobody, ktorý každý z nás hľadá a cítiť sa na chvíľočku ako vták. Je to najkrajšie, čo ma mohlo stretnúť. Ahojte všetci, moje meno je Peťo Linár, som inštruktorom tunelového lietania v Hurricane Factory Tatralandia. Tunelovému indoorovému lietaniu som sa dostal práve od toho outdoorového. Začal som skákať v roku 2018, kedy som sa vlastne k tunelu dostal pri tréningu IFF, kedy som pochopil, že práve tento šport ma môže dostať trošku ďalej. Skydivingu ako takému som sa dostal cez kamarátov, ktorých som počas pôsobenia v zahraničí začal spoznávať. Vrátil som sa naspäť na Slovensko, urobil som si kurz, začali sme s chalami skákať, kde práve lietanie v tuneli bola súčasť celého kurzu, kedy som pochopil, že nie je iná cesta, začal som lietať tunel a bola to tá správna voľba. Lietanie a pocit slobody doporučujem každému. Každý z nás to má v sebe a netreba sa báť, treba ísť do toho, treba to skúsiť, treba prísť do Hurricane Factory a my ťa to naučíme.